Conhecias? Kaoko. O Kaz? Vodkai. I Evilakana. A na čo ti bude? Dám ju Šimonovi. Šimonovi? Hej. A kto je to? Známy. Poznám sa s ním. Chalan? Nie. Chová zvieratá. Poď sa kúpať. Príde aj Borka a Paľo. Nemôžem. A prinesú malinovku. U každému sa ujde. Musím odniesť Kauku. V taške je jej horúco. Ponáhľaj sa. Hej. Prijel je uviazaný čln. Povozíme sa. Či je ten čln? A jedného rybára. Požičia ho. Chodíme tam každý deň. Nemám plavky. Poradíš si. Máš trenírky. To mi nepomôže. Ja som sa kúpal už aj v nohaviciach. Ako si išiel domov? Vysušil som ich. A nezbadali to? Zbadali. Tak ti to neobyšlo ľahko, čo? Zatiaľ som sa. Nepovedal som jediné slovo. Dostal si výprask. A nie, a to nie. Dohovárali mi. To sa dá vydržať. Ráno na to zabudli. Je dusno. Otvára zobák. Poponáhľaj sa. Čo tak letíš? Páči sa ti? Kto? No, Kauka. Má čierne perie. Zachránil si jej život. Ešte sa ma bojí. Vyčkávate. Ahoj, zahraj. Dvíha labku. No čo je, chlpánik môj? Kňučí. Celý deň vylihoval pod slivkou. Nedá pokoj. Chcel by sa hrať. Potešil sa, keď ťa začul pri bráne. Priniesol som Kauku. Ukáž? Tu je. Nie je chorá? Našiel som ju v parku. Myslel som, že ju zbadá matka. Vyčkával som, ale daromne. Možno matku niekto odplašil. Položil som ju do trávy a dlho som vyčkával. Nič. Je mladá. Mali by sme ju nakrmiť. Sama si nevie poradiť. Krmom nepohrdne. Nevie lietať. Vypadla z hniezda. Naučí sa. Prines koláč. Kde ho máte? Na stole. Áno, hneď. Nech sa páči. Namočím ho do mlieka. Ujo, čím sa živia Kauky? Všeličím. So zvieratami je jednostaj veľa roboty. Bývam sám. Bola by mi dlhá chvíľa. Pomôžem vám. Najprv nakrmíme Kauku. Odlom z koláča, aby vedela, že sme priatelia. Otvára zobák. Sústo jej musíme vložiť hlboko do hrdla. Ináč by ho neprehltla. Aj staré to tak robia. Chovali ste už Kauku? Nie, ešte nie. Je smedná. Našiel som ju zavčasu. Napije sa. A kde ju dáte? Privykne si. Nájdem jej miesto. Nemohol som ju nechať v parku. Viem. Mohla by ju uchmatnúť mačka alebo tulavý pes. U mňa jej bude dobre. Nalejem jej vody, aby nebola smedná. Hej. Odveď ho. Nedá pokoj. Zahraj, poď sem. No. Čo je, ty potvora chlpatá? Chcel by sa hrať. Krúti chvostom. Poď. Zahraj, tu zostaň. Položím ju do trávy. Má slabé krídla. Je mladá. Bojí sa.
To teda ščúpila len v hniezde. Naučí sa lietať. Všetko sa naučí. No čo obsmrdaš? Hľadám kamarátov. Kamarátov. Odišli kúpiť chlieb. Dnes som ešte nič nemal v ústach. Čo tu robíte? Čo tu robím? Strážim. No nie je vám dlhá chvíľa? O, zvykol som si. Sedím v člne, alebo na brehu. Premýšľam. Dá sa premýšľať celý deň? Dá. A o čom premýšľate? No, ako o čom? O rybách, o oblohe, o ľuďoch. Jedno staj sedíte? A tak sedím, no. Nerád chodím. Mám drevenú nohu. Drevenú? No čo sa čuduješ? Drevenú, no. Nečuduj sa. Povedal som, že som si zvykol. Zdravé okolo rybníka je vychodený chodník. To je. Dobre sa po ňom kráča, hoci tráva siaha miestami po pás. Vykračujete si po ňom? Vykračujem. Vidíš toto? Drevenú. A strážim. A za vše musím obísť jazero. Je veľké. Trvá to dosť dlho. No to. Chceš sa povoziť? Čo ja viem? Ja viem, že chceš. Vidím ti to na nose. A nie je deravý? Čo? Čln? Nie. No, potopil by sa. Nesedel som ešte v člne. Nie? No tak poď. Poď. A ukážem ti miesto, kde plávajú najkrajšie ryby. Aj Ľubovi ste ho ukázali? Každému ho ukazujem. Ja také nádherné ryby si ešte nevidel. No poď. No, nasadni si. Čo je? Skoro som spadol. Tak si pekne sadni a dobre sa drž. No. Ruky mám mocné. Dokázal by som veslovať celú noc. Veslujete aj v noci? Zavšak. Keď nemôžem zaspať. No nie je vám zima? Zima? Oblečím si hrubý kabát, veslujem a privolávam spánok. Spánok? No spánok. No hej, no. Aby sa vrátil. Ten ti ako nočný vták. Rád odlieta. Mne sa v noci páči. To ja mu sa v noci páči. Noc pre toho, kto nespí, nemá konca kraja. Všetko poskrýva tma. Svietia iba okna. Keď budeš starý, stane sa to možno aj tebe. Budeš musieť privolávať spánu. Už ich vidím. Koho? Ľuba, Borku a Pala. Ahojte! Nesú chlieb? No, nesú. Odjedia z neho, prinesú polovicu. Z mesta k jazeru je ďaleko a jednostaj to robia. Nezostane vám? Ale zostane. Striedku mám najradšej. Dlho ju obraciem na jazyku. Pripeká. No pripeká, no a čo? A uvidíš ich. Uvidíš? Budú sa vyhrievať, poplávajú pri hladine. A všetkých uvidíš. Celý húr.
Vo vode sa trblieckú. Kauku. Našiel som ju. Poskakovala v parku. Nevyhnal ťa? Šimon? Nie. Nakrmil ju. Možno sa aj potešil. Táraš. No, no, keď neveríš. A čím sa živia kauky? Všeličím. A to je čo všeličím? Šimon ju nakrmil koláčom navlhčeným v mlieku. Koláčom? Skladali jej ho hlboko do hrdla. Hlboko do hrdla? Hej. Ináč by ho nevedela prehltnúť. No. A čo povieš na ľubov objav? Hm? Senzačný. Hlavne, že súhlasil rybár. Veru. S ľubom sú skoro ako rodina. A je už starý. Rozpráva sa s rybami. Počul si ho? Nie. Musí sa s niekým rozprávať. Šimon sa tiež rozpráva so zvieratami. A čo poviete na to, keby sme išli do vody? Iba ťa podívajme! Voda je tu teplejšia ako v Dolnom jazere. Rybník objavil Ľubo. Mali by sme ho po ňom pomenovať. Kubajov rybník. Alebo jazero Ľuba Kubaja. Na strom by sme mohli zavesiť tabuľku s nápisom. Prvý v tomto rybníku plával 13. júla Ľubo Kubaj, žiak 6. B triedy. Nepáči sa ti taký nápis? No, nie veľmi. Prečo? Ľubo, ponoríme ho. Nedba. Tomáš! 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 Majte rozum! Plašite ryby! Pomôž mi! Čo sa ti stalo? Pomôž mi! Drží ma! No. Ľubo! Ty si začal! Aj tak som sa nenapil! Tomáš! No, Tomáš! Tomáš! Prestaňte! Neskončí sa to dobre! No, nie si najstaršia! Neprikazuj! Tomáš! Príde rybár! Rímer je... Na rade je Ľubo. A prečo ja? A prečo nie Borka? Ja? Borka je dievča, kamarátka. Áno. Mali by sme Ľuba ponoriť, aby poznal Kubajovo jazero aj pod hladinou. Jasne. Ešte viacej. Prestaňte. Nie ste obojší vají. Prejakla si sa. To bol iba taký fór. Dokázal, že vydrží aj pod vodou. Bol by tam aj celé popoludne. Možno by sa mu ani von nechcelo. Keby mu prišili žiabre. Príde rybár. Vyženie nás. Priniesli sme mu chlieb. S Ľubom sú už skoro ako rodina. Rybár je na druhom brehu. Počuje nás. Odlamuje si z chlieba. Chváli nás, že sme mu ho doniesli. Prestaň. Chváľ. Bez nás by si neporadil. No, vyťahuješ sa. Táraš, pretože ťa nepočuje. A možno ma aj počuje. Jednostaj to hovorí. Ďakuje ano. Nám. Naozaj to robí. Hovorí, že bez nás by si neporadil. Vyťahujete sa. Poradil by si. Dokáže viac ako my dokopy. Priletel stehlík. Vrátil sa. Vymysleli ste mu meno? Nie. Vrátil sa. Týždeň tu nebol. Možno preto odletel. Prebudil ma. Brieždilo sa. Sadol si na okenný rám. Vyspevoval. Hej. Zaspieval.
A odletel. Už sa viacej neukázal. Ako viete, že to bol ten istý? Nechoval som iného stehlíka. Mohol priletieť iný. Neodvážil by sa. V záhrade bol Muro. Vy záhraj. Vedia zvieratá, čo im vravíte? Prihováram sa im. Stále si myslím, že vám rozumejú. Že to vedia. Preháňaš. Naozaj si to myslím. Počúvajú vás. Pes záhraj a kocúr Muro jedia z jednej misky. Žijú na jednom dvore. Neboja sa ich vtáčiky ani iné zvieratá. Ani Bolus sa ich nebojí. Každému je u vás dobre. Bolus má pichliače. Vie sa stočiť do klbka. Vychádza každý deň, keď sa zvečerí. Prišiel sám. Urobil si skrýšu v suchom lístí. Možno nevedel o záhrajovi. Nemusel si vybrať vašu záhradu? Nemusel. V kroví za plotom žijú aj iné ježe. Nachleptal sa. Jedno staj by vystrájal. Nedá pokoj. Chce ukázať, čo vie. Ako sa má? Nie je smutná? Kauka? Hej. Snívalo sa mi, že mi poletovala nad postelou. Celý deň lietala. Ani štipku sa neunavila. Spustila mi na perinu pierko. Ešte nevyletela. Nechal som jej otvorené dvierka na klietke. Krmite ju? Vie zobať. Nakrmí sa sama. Zvykla si. Nepokúsila sa vyletieť? Ešte neopustila klietku. Je bojazlivá. Ozýva sa. Chceš ju pohľadkať? Chcel by som, aby si na mňa privykla. Aby ma poznala. Viem, kedy je hladná. Švitorí. Pýta si krm. Poskakuje, cupká. Vie, že sa jej nemôže nič stať. Udomácnila sa. Myslím, že čoskoro vyletí. Požičajte mi ho. Vyčkáva. Zahraja? Hej, ukážem mu psíkov z okolitých domov. Povodím ho po ulici. O kom si písal? O rybárovi. Mali sme si vybrať hrdinu. Človeka, ktorý je výnimočný. Viem. Ukáž. Ja to prečítam. Ale... Tak. Rybár, ktorého poznám, má drevenú nohu. Naučil sa chodiť. Vráť mi zošiť. Nechaj, nech to prečítam. Má drevenú nohu a stráži rybník. V noci, keď ho rozbolí noha, sadne do člna a vesluje a privoláva s pánom. Perfektné táraniny. Naozaj to robí. Daj to sem. Nosič mu chlieba, nič o ňom nevieš. Dovolil nám kúpať sa. Požičal nám čln. Viem, ako sa mu to stalo. Čo o ňom vieš? Ako prišiel ono. Povedal ti to? Sedeli sme v člne. Celý deň. Vtedy mi rozprával. Kýpec sa mu hojil 3 roky. Vynášali ho pred dom. Na slnku sa rana najlepšie zahojí. Všetci mu chceli pomôcť. No, kedy sa to stalo? Dávno, vo vojne. No, všetko si vymyslel. No, to je možné. Povedal, že na deň, keď sa mu to stalo, zabudol. Pamätá si iba vojnu. Mohol na to zabudnúť? Neviem. To neviem. Prišiel o nohu. Na, tu máš zošiť. Mohol umrieť. Mohol vykrvácať. Máš šťastie, keď neumrel? Na to som sa ho nepýtal. Musel mať šťastie. Prišiel o nohu. A má šťastie, že... Doniesli ho domov. Zamdlel? Neviem. Nič mi o tom nepovedal. Asi ho to veľmi bolelo. Rana veľmi bolí. Keď sa mu zahojil kýpeť, dostal protézu. Chráni si ju ako vlastnú nohu. Koľko rokov mal vtedy, keď sa mu to stalo? Bol mladý. Niesol múku z mlyna, kráčal po poli. Prečo si to hovoril? Neviem.
Sedeli sme v člne. Vypytoval si sa ho? Nie. Hovoril veľmi pomaly. Chcela by som všetkému porozumel. Nalej mu mlieka. Obšmieta sa. Vylial si vodu z misky. Chce mlieko. Voda mu nechutí. Obtiera sa ti o nohu. Samuro, je sladké. Oblížeš si fúzi. Chcem ti niečo povedať. Niečo veľmi dôležité. Áno? Poď bližšie. Stalo sa niečo? Stalo. Kauka sa naučila lietať. Vyletela na čerešňu. Celé popoludnie som ju pozoroval. Učila sa. Ohromné. Pripomínala mi dieťa, ktoré nevie chodiť. Pomohli ste jej? Držal som za hraja, aby ju nevyplášil. Vedel som, že sa jej to podarí. Spočiatku preletela iba krátku vzdialenosť. Celkom krátku. Zaplietla sa do rybezlového kríka. Nič sa jej nestalo? Nie. Začala od znovu. Zatrepotala krídlami a potom vyletela na čerešňu. Vedela, že ju pozorujem. Chvíľu sedela na konári. Teraz je už dospelá. Hej. Vták, keď sa naučí lietať, je dospelý. Odletí? Neviem. Možno si nájde strom, na ktorom si postaví hniezdo. Kašlejte. Napijem sa teplého čaju. Pomôžem vám. Uvarím si lipový. Osladím si ho tmavým lesným medom. Mali by ste si lahnúť. Počkám do večera. Čo skoro sa zotmí. Vrátila sa do klietky? Vrátila. Teraz si vyletí, kedy sa jej zachce. Trvalo to 12 dní. Kým sa odvážila. To ste počítali? Ha? Kreslil som si čiarky. Uhlíkom na múr. Najťažšie ju bolo nakrmiť. Ha? Bolo to zo všetkého najťažšie. Teraz si už sama nájde poživeň. Hej. Hej, nájde si. Prečo leží zahraj jednostaj pod slivkou? Stráži dom. Naozaj ho stráži? Nechce hlivieť. Čaká, že ho pochválim. Dávno si tu nebol. Mám veľa povinností. Učíme sa. No v lete tu bolo veselo. Teraz sa málo kto zablúdi. Nechodia sem pastieri? Pasú v druhej doline. Priniesol som vám chlieb. Ja neposlal som ťa. Priviezli čerstvý. Smekol striedkov. Ja? A odkiaľ si mal peniaze? Mal som. Chlieb nestojí veľa. A ja ti zaplatím. Teraz šetrím chlebom. Jednostaj ste pri jazere? No, zostanem, pokým nenapadne sneh. Možno tu prezimujem. Zima trvá dlho. No, dlho, ale v chalúbke mám posteľ a pec. No to je všetko, čo potrebujem. Nafúka vám snehu pred dvere. Ale čo to nafúka? Poradím si. Rybník zamrzne. Ryby zaspia. Dlho ich nebude vidieť. No,
do zimy je ešte ďaleko. Vytiahnem na breh čln a usalaším sa v chalúbke. Samému nebýva dobré. A narúbal som si dreva, zakúrim. Zvykol som si na samotu. A spievate si, keď ste sám? Čo, či si? Či si spievate? O, to nie. A musíte niečo robiť. Spievam. Povedal som ti, že premýšľam. No, spievam. Ale pán, no, už som tu zimoval. A nebolo vám dlho? A nie, nebol som sám. Do chalúbky sa nasťahovali plchy. Plchy? A ty nevieš, čo sú to plchy. Videl si plcha? Nie. Nevidel si plcha, to ti taká malá veverička, taká sivá, pekná, taký pekný dlhý chvostík ti má. Velikonské očko. Pekný. A urobili si hniezdo, vystrali ho srstou. A neviem, odkiaľ ju poznášali. A nevydurili ste ich? Nie, vedeli, že tu bývam. A neprekážali mi. Nikdy som sa nepriblížil až k hniezdu. Vedeli, že im neublížim. Bolo vám s nimi veselo? O tak veselo. Pobehovali. Našli si škáru a na chvíľu sa vytratili. Pozoroval som ich, pokým sa neuložili na spánok. Mohli sa usadiť inde? Ja takto. Zvieratá si na zimu hľadajú skrýšu. Niet chalúbky, v ktorej by nezimovali. Závidím vám. Čo mi závidíš? Môžete si robiť, čo chcete. Celý deň môžete pozorovať plchy. A ja by som ti mohol všeličo závidieť. Nemusíte chodiť do školy, počítať príklady. Všetko je užitočné. Všetko, čo nenájde človek odrazu. Nechcel som vám ublížiť. Nie, neublížil si mi. Myslím, že mi rozumieš. Rozumiem. No. Tiahnu kačky. Letia nad Čáchorím. A kačky tu nezimujú. Hľadajú si inde miesto. Všetko je teraz iné, ako bolo v lete. No to máš pravdu. Teraz je naozaj všetko iné. Čo tu chceš? Chodím sem k Šimonovi. Šimona odviezli. Leží v nemocnici. Odrhal. Ochorel. Poleží si. Nedával si pozor. Prišiel som naliať Murovi mlieka. Ty máš kľúč od brány? Mám. Vždy som si sám otváral. Daj ho sem. Šimon mi ho urobil. Mám tu kávku. Povedal, že môžem sem prísť, kedy sa mi zachce. Šimon leží v nemocnici. Budem sa starať o zvieratá. Nakrmím ich. Netreba, urobím to sám. Vedia, že tu nie je Šimon. Ale trepeš. Im je to jedno. Muro nevypil mlieko. Ani Zahraj sa nedotkol jedla. A Bolus? Bolus nevyšiel z lístia. Ale to mi nevešaj na nos. Poznajú ma. Všetky zvieratá ma poznajú. Zahraj, Muro i Kauka. Jarabice, Veverička, aj Drost. Šimon má robiť užitočnejšie veci. Vie všetko o zvieratách. Ja sa volám Krištofič. Som Šimonov bratanec a zaobídem sa aj bez teba. Nesmiem sem viac prísť? Máš zdravé uši? Mám. Takže si počul, čo som povedal. Doma nemáme dvor. Ani záhradu. S tým ja nemám nič spoločné. Postaram sa o dom i o zvieratá. Pomôžem vám. Ty si na môj veru hluchý. Poznajú ma.
Naozaj ma poznajú. Ber sa, nech ťa tu viacej nevidím. Kedy sa vráti, Šimon? To by si chcel vedieť priveľa. Poleží si, zoslabol. Nebol tak veľmi chorý, iba odrhal. To si myslíš ty. Najprv si poleží v nemocnici a potom šup, na doliečenie. Tak dlho? Viem to od lekárov. Nemá sa zle, to mi môžeš uveriť. Aj čaju mu dajú, koľko sa mu zachce. Pôjdem ho navštíviť. Zoberiem aj kávku. Nepustia ťa. Takých nepúšťajú do nemocnice. Musia ma pustiť. No akurát, nevidno ťa od zeme. Mám tu kávku. Kávku? Hej, je taká čierna, ako by preletela komínom. No a čo? Pomohol som jej. Na čo mi to vravíš? Priniesol som ju, keď bola mladá. Naučila sa lietať. Chceš ju odniesť? Nebojí sa, je krotká. Kým sa Šimo nevráti, ničoho sa nedotkneš. Chcem ju iba pohľadiť. Nič nedovolím, rozumieš? Ja sa volám Krištofič a čo poviem, platí. Nebude vedieť, prečo som ju obišiel. Daj kľúč a pober sa. Pomôžem vám nakrmiť zvieratá. Dvaja urobíme všetko rýchlejšie. Nech ťa tu už nevidím. Smrkoš! Taký zagroš psík! Pakuj sa! Preleziem. Pomôž mi. Plod je vysoký. Nedočiahneš. Potráš si nohavice. Dám si pozor. Pozerajte, či niekto nejde. Nechcem, aby nás tu videli. Ulica je prázdna. Nemal si dať Krištofičovi kľúč. Nechcel som mu ho dať. Dostal si ho od Šimona. Mal si ho vrátiť jemu. Bojíš sa? Nie, nebojím. Nevravím to, pretože mám strach. Tak drž pevne. Nekníš sa. Teraz nohu na plece. No, tak sa už toľko nekníš. Dobre. Vidíš niečo? Dvere na dome sú zavreté. Vzduch je čistý. Nič sa nedieje. Povedal si, že dom stráži pes. Nevidno ho. Možno leží pod stromom. Zoskočíš? Musím preliesť na druhú stranu. Nič sa ti nestalo? Zem je tu meká. Vybral som si dobré miesto. Zostaneme strážiť pred bránou. A čo by sa stalo, keby nás tu našli? Mik je v cudzej záhrade. A má tam kávku. Našiel ju. Nevedia to. Nikto to nevie. Mali sme počkať, kým sa nezotmie. Večer by to bolo nápadné. Svetlo môže hoci kto zahliadnúť. Horšie by bolo, keby prišiel Krištofič. Hej, Miky! Čo je? Ak sa niekto objaví, trikrát zapískame. Dobre. Musíme sa správať nenápadne. No ako to urobíme? Chvíľu sa budeme prechádzať, no chvíľu budeme postávať. Mali by sme sa rozísť. Keby sme zašli priďaleko, Miky by nás nepočul. Budeme striehnuť. Aj ty počuješ, ako ti bije srdce? Počuj, vymyslel som niečo. No? Vyhovoríme sa. Povieme, že tu na niekoho vyčkávame. A nebudeme ani klamať. Nebudeme. Naozaj vyčkávame. Kamaráta, ktorý je za plotom. Odleď. Nezostávaj tu. Nemám ti čo dať. Krištofič ti ublíži. Nerozumie zvieratám. Ničomu nerozumie.
prečo si sa vrátila? Preca vieš lietať, nájdeš si potravu. Nemôžeš tu zostať. Muru a Bolu zodišli. Zahraj, prestaň. A ty si prečo preliezol? Si tu pridlho. Môžu ťa tu nájsť. Nalial som Zahrajovi vodu. Vysmedol. Všetky zvieratá vysmedli. Krištofič tu nebol. A čo chceš urobiť? Vypustím ich. Muru a Bolu už odišli. Zvykli si na klietku. Jarabice, Veverička a Drož si poradia. Najhoršie bude so Zahrajom. Mohol by si mu hádzať potravu cez plot. Nemôže zostať sám. Doteraz ma vždy vyčkával pri bráne. Teraz jednostaj leží. Pomiatla ho clivota. Nepomiatla. Myslí, že oň ho nestojím. Otvori dvierka? Otvor. Najprv jarabiciam. Do pola nemajú ďaleko. Vyleteli. Nebude im ľahko zvykať si. Aj Droz odletel. Otvorím Veveričke. Pozri, aká je nedočkavá. Kto vie, či sa niekedy stretnú. Šimon bude smutný. A vysvetlíš mu to. Pôjdeš do nemocnice a všetko mu povieš. Kúpim mu vtáka ohniváka. Nasporím si. Vtáka ohniváka? No, v zime má pery ako vrabec. Ale na jar, keď sa preperí, stane sa z neho naozajstný rozprávkový vták. Hýri červenou a čiernou farbou. Všetky dvierka sme pootvárali. Utečme. Musím sa postarať o Zahraja. Čo chceš urobiť? Nemôže tu zostať. Bolo by mu smutno. Môžeš mu každý deň doniesť kosť? Vypýtame v kuchyni. Všetkým zvieratám sme pomohli. Musíme aj jemu. Ako mu chceš pomôcť? Už to mám. Urobíme dieru v plote. Prelezie. No. Nemôžeme celé popoludne chodiť so psom. Mali by sme niečo vymyslieť. Vyzerá to veľmi podozrivo. Traja chalani a pes. Ako v tom filme. Tankisti a pes. Nikto nevie, že nie je náš. Ide za nami. Nezbavíš sa ho. Nechcem sa ho zbaviť. Čo chceš urobiť? Miki, Kauka! Poletuje nad nami. Zosadla do trávy. Našla ma. Pekne sa to zamotáva. Čo ak sa ešte objaví Veverička alebo Jež? No to by nám ešte chýbalo. Zašli sme ďaleko. Šimonov dom je na druhom konci mesta. Pozrite sa, Kauka si vykračuje po chodníku. Zoberiem ju. Zvykla si na mňa. Mali by sme sa poradiť. Za každý múdry nápad jedna veľká zmrzlina. A môže byť tých nápadov aj 5? Uhádol si. Odkiaľ máš toľko peňazí? Rozbil si prasiatko? Naši mi dali. Ukryme ich do kôlne. Viem o jednej. Je prázdna. Nie je veľmi ďaleko. Už musím ísť, čo skoro zavrú obchody. Mám kúpiť na večeru mlieko a rožky. A ja už musím ísť. No vy ste báječný. Pomohol som ti. Urobil som aj dieru v plote. Naozaj musím. Tá kôňa je na konci agátového stromoradia. Nezabudni, mám u teba zmrzlinu. Zbabelci, bojkovia. Aj tak by som neprezradil, že ste boli u Šimona.
neskoro. V noci tu iba líška má to žijú. Mám starosti. Starosti? Priniesol si chlieb? Nie, nemohol som. A čo máš pod kabátom? Kavku. Čo? Kavku. Pod kabátom sa mi lepšie nesie. Nebojí sa tmy. A potrafil si? Svieti mesiac. Našiel som si chodník. No, môžeš prenocovať. Aj ja spím na sene. Naši by ma hľadali. Ale to mnoho. Ja, to máš pravdu, no. Povyše na starých stromoch mali hniezda kavky. Postrhával ich vietor. Je krotká. Našiel som ju, keď bola mladá. A to? Mladé kavky sa ťažko chovajú. Naučila sa lietať. Myslel som, že ju odlákajú iné kavky alebo vrany. A neodlákali ju? Nie. Hniezdi v Šimonovej záhrade. Aha. Obľúbila si ťa. Prišiel som s obsom. Volá sa Záhraj. S obsom. Záhraj. Aha. A tvoj? Nie. Šimonov. Je veľmi múdry. Pes a múdry? Ja ti nerozumiem. Nepotrebuje búdu. Spí pod stromom. Aha. Chceš ho tu nechať, čo? Nenašiel som mu miesto. Celé popoludne chodí so mnou. Zaiste sa unavil. Možno nebude chcieť zostať, nepozná ma. Nechám mu svoj kabát, aby sa mu lepšie ležal. Ale vravíš hlúposti. No, na mekom si skôr zvykne. No tak sa mu privrav. No tak mu povedz, aby tu zostal. Počul mne ťa, nie? Zárajko, tu zostaneš. Je múdry. No, zdá sa, že je múdry. No tak sa postarám o ňoho, pokým budeš chcieť. A nevyplaši plchy? Á, ešte neprišli. Do zimy je ďaleko.